ako sa na to môžem... Hej! Ty kde žiješ? V stredoveku? Takto už sa to dávno nenosí. Si chceš odfajčiť kríže? Iba ukážem ti ako na to. Čo si ešte neobjavil? Popruhy? Pozeraj. Raz, dva, tri. Jednoduché. Pre každého typka jeden takýto frajerský popruh. Táto pracka udrží až 270 kg. Jednoducho prevlečieš, naspäť a hotovo. Drží. A toto sme mali priamo v predajni, to mi až teraz hovoríš?